Máte radi na vršku? My máme. Chcete, aby sme mali lepší zvuk? Kvalitnejšie trička, dobre nechty. Môžete nám pomôcť. Darujte 2%. Ak neviete, ako sa to robí, na stránke Inezeska, ale meno podpora, nájdete veľmi jednoduchý návod. Ďakujeme. Zdravíme všetky hamburgerových detí, sme sa trošku ryšafli, rozmnožili. Dnes uh, pokračujeme, alebo začíname, tému uh, učiteľia a školstvo, podľa toho, ktorý diel dáme skôr, pretože sme začíname predohrávať, nevieme, kedy nám to tu zatvoria, tak radšej sypeme viac dielov. Uh, ale máme teraz také, také dvojkombo o učiteľoch v vzdelávaní. Prvé bolo teda ekonomická olimpiada a dneska Robo nám porozpráva o tom, prečo by mali mať učiteľe nízke mzdy, nie? Alebo tak nejak to bude. Ja budem teraz taký trošku kopať do vlastných radov. <lým> ja budem rozprávať o školstve a o tom, že prečo by sme tam nemali naliať nové miliardy. Lebo určite všetci zachytili, že vláda napísala nový dokument, Teraz sme zrovna že ako sa to volá. Plán obnovy uh, plan... reformných integrovaných záchrany, covidové, jeho spasenia. Proste plán na miliardy. Moderné a úspešné Slovensko, to tam je niečo bolo. Tak. A v rámci toho plánu navrhli teda, že musíme investovať do školstva, alebo vzdelávanie je dôležité. A konkrétne napísali sumu 2 miliardy do obnovy škôl, materských škôl, základných škôl, stredných, vysokých. To znamená, že sa budú, ja neviem, zatepovať budovy, bude sa maľovať, ale nakúpia sa aj nové tablety, nejaké nové vybavenie. Takže celkom veľká pálka, 2 miliardy. A ďalšia miliarda má ísť na zvýšenie platov učiteľov. A toto je akýby plán. A teraz ja som sa na to pozrel a snažil som sa uh, porovnaniami s medzinárodnými zistiť, že či naozaj potrebujeme do školstva naliať nové 3 miliardy v priebehu nejakých 3 rokov. A čo ti vyšlo? A vyšlo mi, teraz sa nadýchnem a skončím za 15 minút. <laughs> no, najprv to na tie financie a mzdy učiteľov. Tak pozrieme sa na tie celkové financie v školstve. A tam, keď sa hovorí, že máme nedostatok, neviem, vy ste o tom počuli niekedy, že sa hovorí, že dávame malo peniazy do školstva. Či ja som taký, aký by už uh, skreslený tým, že sledujem to školstvo, alebo sa to dostalo aj k vám. Počuli no, ste také je niečo? To že? Argry, nie? Prezim? Je to evergreen, nie? No, Počúva ako hlavne také? s patmi učiteľov to je akože taká Platny? neverending story, hey. že, že stále sa o tom hovorí a hlavne vidím to od uh, známych, ktorí žijú hlavne v Bratislave a, a Tomu učia. Sa tak... hey, hey, hey. Ale hovorí sa aj o tom, že malo peniazy v školstve. A tam sa používa taký hlavný argument, že keď sa pozrieme na to, koľko percent HDP ide do vzdelávania na Slovensku, tak je to v zásade o 1% percentuálny bod menej ako v zahraničí. Teda na Slovensku je to okolo 4%, zahraničí je to okolo 5%. Čo môže byť celkom veľký rozdiel, hej? 25% vlastne, jedna štvrtina, je na Slovensku menej. Ale ja tvrdím, že keď sa na to pozeráme takto cez prízmu HDP, tak to trošku skresluje debatu, lebo sme sa tu o tom bavili veľakrát, že naše HDP je také trošku iné ako v iných krajinách. Máme tu veľké fabriky, veľkých exportérov, ktorí majú veľa strojov, veľa investícií, veľa odpisov a toto nafúkuje to naše HDP. A oveľa lepšie sa pozera na to, koľko dávame na vzdelávanie z verejných zdrojov lebo je to verejný sektor, ktorý uh, financuje nie len na Slovensku, ale prakticky v celom svete vzdelávanie. A keď sa pozrieme, to je? No sa na to, cez to prizmu, nie cez ADP, menovateľi, ale, ale verejné výdavky, tak tam príjme na to, že my dávame okolo 10,6% verejných výdavkov a v Európskej únii je priemer niekde na úrovni 10%. Teda dávame v zásade porovnateľne alebo ešte o trochu viacej. Ale to je vzdelávanie, to znamená, že základné, stredné školy, vysoké, všetko spolu, alebo? To je všetko spolu, hej. Aj vedá výskum, či to sa tam neráta? Mala no by tam byť aj vedá výskum, hej. Tak, takže, tuto tú, to vidno, že v zásade v tom celom balíku nechybajú nejaké uh, veľké miliardy alebo stovky miliónov eur. Za, ako vždy musíme zopakovať to, že my sa samozrejme neporovnávame nominálne, že jednoducho na hlavu v Nemecku je x tisíc eur a na Slovensku x tisíc menej ale teda z pohľadu relatívneho je to, je to vyrovnané. No ale tak teda nejaké peniaze sú k dispozícii, prečo ich nehodí tým učiteľom? No a teraz sa ideme baviť o tých mzdách. Je. Tu bola to prvá časť o tých celkových financiách. Teraz, keď sa pozrieme na tie mzdy, tak tam je najčastejší argument, teraz sa znova spýtam, či ste on počuli, že koľko, uh, alebo akú, aký, tvorí, akú, aký podiel tvoria mzdy učiteľov na mzdách vysokoškolských vzdelaných ľudí. Na Slovensku je to nejakých momentálne niečo na 70%, 72, 74, a v Európskej únii je priemer 88%. O tomto argumente ste počuli niekedy? No, ale my, to sme, my sme uchyli, takže my sledujeme na takéto v, veci. Musíme ísť von na, na ulicu, ulicu a tam sa spýtať spýta ľudí. Bo to je taký najčastejší argument, ktorý poukazuje na to, že áno, tí učiteľia na Slovensku zarábajú menej. A ja by som doprial aj tým učiteľom, aj každému, aby mali vyššie mzdy ale keď už sa ideme baviť o nejakých mezieraných porovnaniach, tak by sme podľa mňa mali sa pozrieť na to porovnanie, ktoré dáva najlepší obraz o tom, či naozaj tu učiteľia dostávajú relatívne menej porovnaní s ich kolegami v zahraničí. Ja, aby sme si udržali niť, prepáč Monika, hneď na priestor. Uh, vlastne ty hovoríš to, že na Slovensku priemerný vysokoškolský vzdelaný zamestnanec má, ja neviem, 1500 alebo 1600 alebo koľko eur mm. a učiteľ... Oproti nie priemeru teda celonárodnému, kde sú aj robotníci, predavačky, ale oproti priemeru vysokoškolákov má len zhruba trojštvrtinový plat. Mm. Čiže no. sa neoplatí, alebo v podstate neoplatí sa študovať vysokú školu pedagogickú, lebo budeš mať nižší plat, ako keby si študoval v priemere niečo iné. Alebo môžeš vysudovať, ako to veľa ľudí robí a potom idú robiť niečo iné. A že toto je ten, toto je ten problém. No tak... Eška, ale Monika sa nadýchovala. Nie, nie, k tomu porovnaniu mi napadlo, lebo ja som práve chodila na, na bilingválny gimpel, kde nás teda učili aj učitelia z Nemecka priamo a, a oni veľmi často uh, tie platy porovnávali tak, že, že z toho, čo dostávajú zo Slovenska, tak im akorát tak vystačí na nájom a ostatné dostávajú plat ešte raz učiteľský z Nemecka, že to mm. už je ten taký slušný plat, takže v tomto som videla akože také, také prvé stretnutie s tým, že asi tí učitelia na Slovensku nezarábajú až tak veľa. A to bolo v Poprade u vás? V Poprade, áno. Tak to máte poriadne najmy. <súdawa> <súdawa> žili v nejakej, Tiež mi to bolo divné, ale... <súdawa> Ako, možno skús povedať, aké sú Priemerné mzdy učiteľov, nech tu nebavíme no, sa o percentách. To som, som, som chcel prísť, ale tak... Ideš môžem, pomaly, tak ťa urýchlujem. Môžem to hneď prezradiť? No, alebo tak typnite si vy, že aká je priemerná mzda učiteľa na Slovensku. No ja som čítal tvoj komentár, takže ja by som... Ja, ja že... <laughs> Musíme ísť na tú ulicu. Ale možno, že to našich poslucháčov prekvapí, lebo tá priemerná mzda tento rok sa pohybuje na úrovni nejakých 1350 eur. A to je priemerná mzda pedagogického zamestnanca a keď sme sa pozreli na priemernú mzdu učiteľa na základnej škole alebo strednej, tak to je ešte o niečo viacej. Lebo v tej priemernej mzde pedagogického zamestnanca sú aj učiteľia aj v materských školách uh -huh. a, a podobne. Takže z tohto pohľadu, keď sa pozrieme na to, že aké sú mzdy na Slovensku, ako máme my predstavu o mzdách, tak toto mi nepríde, že to je nejaká extrémne nízka mzda v porovnaní s tým, ako sa pohybujú pozme aj naše mzdy alebo, alebo nejaké mzdy vo všeobecnosti. Ale teda držme sa hlavne tých čísel. Ľudia, ktorí sa odvolávajú na tento problém, hovoria, že on spôsobuje, že následne v slovenskom školstve sú relatívne menej kvalitní ľudia, menej kvalitní pedagógovia, lebo sú tam nízke mzdy a tí lepšie, kvalitnejšie ľudia idú niekde, niekde inde. Ak by bolo toto pravda, tak za posledných 20 rokov sa tento problém zmierňuje. A to vidíme hlavne aj na tom porovnaní, že v roku 2000 bol, bol, tvorila priemerná mzda učiteľa okolo 50% priemerne vysokoškolovského vzdelávneho človeka a dnes je to skoro tých 70, alebo viac ako 70%. Takže tuto vidíme, že sa to, že sa to zlepšuje. Ak sa potreme na poslednú dekádu, tak mzdy učiteľov rástli o okolo 80% a priemerná mzda rástla v tomto čase okolo 45%. Teda vidíme, že aj tuto tie mzdy učiteľov naozaj rastú rýchlejšie ako priemerné mzdy v hospodárstve a možno, že si ešte pamätáte, keď protestovali učiteľia za ministra Čaploviča, tak vtedy minister Čaplovič slúbil, že tým učiteľom zvýšim mzdy a že im mzdy dosiahnu 120% priemernej mzdy človeka v hospodárstve. A to sa tento rok aj naplnilo. Tento rok, keď sa pozriete, tak naozaj tí učiteľa majú okolo 123% priemernej mzdy v národnom hospodárstve. Takže toto je ten prvý argument, že tá situácia, ak aj bola veľmi zlá, čo teda v skutočnosti bola, tak sa čase sa zlepšuje. A ak by naozaj bol problém toho, že učiteľe majú relatívne nízke mzdy oproti ostatným, tak by tých posledných 10 rokov malo prilákať kvalitnejších ľudí medzi učiteľov. A čo teda začínajúci učiteľi, lebo to je tiež často taká téma, že oni vlastne keď nastupujú, Hej. tak ten plat nie je moc a práve to je ten dôvod, prečo sa najskôr obzerajú po nejakých iných zamestnaniach. Aký tam je vlastne rozdiel, že keď teda začínam ako učiteľ a keď už pracujem v školstve, dajme tomu Vy ste všetky, všetky tie komentáre, takže aj viete, že koľko je, nemal sa vás pýtať, že či viete, koľko je vás začínajúceho učiteľa. Je to okolo 900 eur, hej, že keď sa tam prijadajú všetky také tie začínajúce prípadky a podobné veci, tak je to okolo 900-950 eur. Takže, a teraz sa môžeme dostať k tomu, že ten problém páto učiteľov není ani tak v nejakom, nejakej plošnej úrovni, ale skôr je v tom, že aké sú tie mzdy v rozdelených, alebo akú časť tvoria tie mzdy v rozdelených e, krajoch. my vieme, že tu máme na Slovensku pomerne bohatý kraj Bratislava a potom máme e, kraj na strednej úrovni, ako Trnava, Nitra, Žilina a potom sú tie chudobnejšie kraje, ako hlavne Prešovský kraj. A čo je zaujímavé, že tieto platy učiteľov sú v rovnaké vo všetkých krajoch. Na druhej strane, keď sa pozrieme povedzme na takú predavačku, tak ona v Prešovskom kraji mala tento rok priemernú vzdu na úrovni nejakých 850 eur, ale v Bratislavskom kraji bola na úrovni tisíc, skoro 200 eur. Takže tuto vzniká problém, že uh, keď zoberieme znova tú uh, často používanú štatistiku, že akú časť tvoria vzdy učiteľov na priemernej mzde, tak v Prešovskom kraji je to okolo 160%, čo je dá sa, že taký celkom pekný plat byť učiteľom. A v Bratislavskom kraji je to menej ako 100%. Je, je to nejakých 99%. Takže vidíme, že naozaj, ak je niekde problém s platnou učiteľou, tak je to práve tu v tej Bratislave. A tu naozaj môže byť taká situácia, že človek zaplatí všetky účty, je učiteľ, zaplatí všetky účty, zaplatí bývanie, nejaké povinné platby a ostane mu z toho platu veľma, veľmi, veľmi malá čiastka. Ty sa pozeráš toto na nahrávacie. Ja sa pozerám na všetko, a... ja rád pozerám na veci, ktoré blikajú. Ale zjednoduším, zjednoduším teda ten tvoj preslov. Uh, na východe je priemerný učiteľ pán a v Bratislave je kván. No a to je práve ten problém a ak chceme toto riešiť, tak v zásade nemusíme akýby, uh, robiť plošné bombardovanie a používať stovky miliónov eur na to, že zvýšime platy, ale poďme sa pozrieť na to, ako pomôcť tým učiteľom práve tu v Bratislavskom kraji. A tam existujú viacej nástrojov, jeden z nich majú aj napríklad policajti, ktorí dostávajú špeciálne prípadky za to, že bývajú v nejakých uh, nákladnejších krajoch. A takéto niečo by sa mohlo zaviesť aj práve pre učiteľov. Ale ten problém podľa mňa tisana. má viac rozmerov, že nielen geografia, ale ako si ty už naznačil, veková štruktúra. Že jednoducho m, pritiahnuť e, 25-ročného človeka šikovného, aby začínal niekde, a je aj viac menej jedno, či v Svidníku alebo v Bratislave s 900 eurami. Mňa to nie je jedno, ale... No, jasne, aj... nie je to jedno, ale povedzme, že tie jeho príležitosti sú oveľa otvorenejšie. A druhá vec je aj, aj tá sektorová, alebo predmetová štruktúra učiteľov, že asi iné iné možnosti má niekto, kto vyštudoval pedagogiku, odbor, telesná výchova, geografia, asi... To, to, spektrum komerčného uplatnenia je úplne iné ako niekto, kto je informatík a ako vyberá si medzi tým, či pôjde robiť datového inžiniera do nadnárodnej korporácie alebo učiť informatiku na strednú školu. Že aj tuto je vlastne taký nesúlad, že obidvaja majú tú istú mzdu a každého môže uspokojiť úplne inak tam zda tak to je taký klasický problém o tabulkových miest, ktoré sa nepozerajú na to, hej, že čo ten učiteľ vlastne učí a aký je šikovný, aký je motivovaný a aký podoba výkon, ale pozerajú sa iba na to, že koľko rokov strávil za katedrou a aké formálne náležitosti splnil, hej, že teda, že či získal nejaké atestácie, že či uh, má titul a podobne. Čo v zásade vieme z rôznych štúdí, že toto žiadnym spôsobom nekoreluje s tým, aké podáva výkony ten učiteľ. A tvoje riešenie je? Moje riešenie je, a to nie iba moje riešenie, ale ono sa navrhuje práve aj v tom dokumente, že zaviesť nejaké flexibilnejšie a voľnejšie odmenovanie učiteľov, o ktorom bude rozhodovať viac riaditeľ alebo povedzme zriadovateľ tej školy, čo je obec alebo, alebo nejaký súkromný zriadovateľ. No ale nehrozí tam potom, že napríklad ten riaditeľ bude mať nejakú svoju volu a bude protežovať svojich oblúbencov a šlapať na pety. Ako, ako, by som čítal svoj komentár, <laughs> svoj penko, hej, že presne to je ten problém, že a takýmto spôsobom sa ten problém iba posúva o jeden, jednu úroveň vyššie, že odraz musíme začať motivovať tých riaditeľov a riaditeľov, aby odmenovali tých kvalitných a dobrých učiteľov. A toto už je spojené s nejakou väčšou reformou, ktorá sa nedá riešiť iba tým, že nasypeme nové peniaze do systému, ale musíme zmeniť, ja neviem, to, ako sú školy financované, to, akým spôsobom sú riadené, kto tam má aké zodpovednosti, ako sú tieto školy a riaditeľia regulovaní. A toto je naozaj väčšia reforma a ja si myslím, že takéto reformy sa asi ani nedočkáme toto volebné obdobie. A preto ja navrhujem takú akéby mini paralelnú reformu, že keď už teda nevieme zmeniť všetky školy a nevieme motivovať všetkých riaditeľov a učiteľov, tak vytvorme aspoň nejaký taký paralelný systém, kde rozviažeme ruky tým aktívnym, šikovným a nech sa tam ukážu. Takže toto by mohlo byť taký, taká bočná reforma, ktorá spustí, dúfame, že nejakú lavinu inovácií v školstve. A to je aj taká otázka, ktorá, ktorá, nastáva nie, že ako, ako, vôbec chceš zmerať, že, že či je ten učiteľ kvalitný a, a, že či dosahujú tí žiaci nejaké dobré výsledky, lebo tie merania tiež majú asi svoje nejaké chyby. No to sa u nás nerobí, že by sa keby odmenovalo na základe merania a je to taká kontroverzná téma v tom školstve, že uh, v Spojených štátoch amerických sú niektoré štáty a niektoré tie školské distrikty, ktoré to tak, tým, takýmto spôsobom robia. A možno potom počuli o tých prípadoch, keď učiteľia podvádzali a pomáhali tým svojim žiakom a, a proste učili ich iba takým spôsobom, aby dokázali dosiahnuť lepšie výsledky v testoch. Čiže motivácia to... sa zase niekde okay. inde posunie. Takže ani toto keby není nejaké dokonalé riešenie. Ale sú aj prípady, kde to keby pomohlo zvýšiť body v tých testoch. He? Že ak je toto cieľ, prečo by mali žiaci vyššie body, aby sme sa tešili, že v PISA rebríčku sa posúvame vyššie, tak môže byť toto akýby správny nástroj. Ale ja si nemyslím, že toto by mal byť akýby cieľ vzdelávania, že dosahovať nejaké väčšie body. A, a toto nie je jediný spôsob, ako sa dá riešiť to odmenovanie kvalitných učiteľov. Potom sú tu príklady tých spomínaných slobodných, autonómnych škôl, ktoré si môžu určovať spôsoby odmenovania na základe svojich vlastných systémov. A tam vidíme, že to tiež pomerne dobre funguje, že tých to, že autonómnych školách v zahraničí sú naozaj rejiteľia, ktorí sa zaujímajú o to, ak, ktorý učiteľ učí, aké podáva výkony a následne je tam aj väčšia, uh, väčší rozdiel v odmenovaných učiteľov, že všetci nemajú podľa tabuliek rovn, rovnaké platy, ale sú vzme, kvalitnejší učiteľia, skúsenejšie lepší a potom sú horší. Asi, asi dôležitou súčasťou akékoľvek takéto reformy je vojčerový systém, nie? že Tie uh, príjmy školy musia byť naviazané na študentov a nie na nejaké geografické umiestnenie alebo podobne. No jasné, ale to na Slovensku ako do určitej miery je, že my máme normatívne financovanie, ktoré, kde idú peniaze so žiakom, ale ten poučový systém by skôr zmenil to, že by dal väčšiu motiváciu povedzme, rodičom, aby sa zaujímali o, o tú, školu. Hej, že odrazu by rodičovi prišiel domov listok s napisom, že tu mám 3000 eur a idem teraz niekomu dať tých 3000 eur, tak si to poriadne rozmyslím a potom si dám aj pozor na to, že ako tá škola... Čiže to skôr je taký psychologický efekt. aby tí rodičia vedeli, že oni rozhodujú naozaj o takejto veľkej sume. Lebo keď ja chodím aj po základných a stredných školách s so prezentáciou na štátu, tak sa väčšinou pýtam aj učiteľov, ale aj žiakov, že či vedia, že koľko vlastne stojí uh, to poskytnutie služby vzdelávania na jeden rok. A zase nikto, nikto nevie, že nevedia, koľko je ten normatív, nevedia, aké drahé je uh, vzdelávanie študenta je na jeden rok. Ono, ono ale toto často zaznieva v zdravotníctve, že či ten spotrebiteľ je vôbec spôsobili nejakým spôsobom si vyberať. Myslíš si, že v školstve sú rodičia spôsobili? Alebo ako ty by si si ako rodič vyberal tú správnu školu pre svoje dieťa? Čo by si sledoval? No tak... Uh, toto je niečo, by, čo už máme potvrdené empiricky, he? že to nemusíme tu teraz iba nejak mudrovať a nemusím ja hovoriť, že čo by som si vyberal, lebo to ešte neviem, to budem riešiť, až keď ja, deti sa dostanú do takého veku. Ale sú aj v momentálnom uh, svete v, v chudobných krajinách školské systémy, kde naozaj chudobní rodičia, ktorí žijú z pár uh, desiatok eur na týždeň platia si z toho školu a oni sami si vyberajú súkromné školy a rozhodujú sa na základe toho, ako povedzme sa tam učia ich deti susedov, čo tie ich deti už vedia, neviem, napríklad z cudzieho jazyka, z angličtiny, čo už vedia povedať a porovnajú si to s tým svojim dieťaťom a takýmto spôsobom keby porovnávajú, ako ich tá škola učí užitočné veci, teda nie je to, že či vedia hlavné mesta aj v nejakej krajiny, ako som Monika usmieva, ona sa učila ešte na vysokej škole, ale že vedia naozaj povedať, že cudzí jazyk, vedia nejakú finančnú gramotnosť, a ja by som sa napríklad že či tá uh, základná škola používa našu učebnicu <glie> ekonomie a, a, že či učí aj nejaké ekonomické veci. Ano, to, si... to, je presne aj taká vec, ktorú tí rodičia možno vedia najlepšie, nie? Že o svojich deťoch, že ja neviem, že vedia, že majú predispozíciu na nejaký šport, tak budú možno inklinovať k tomu, aby naozaj to dieťa išlo na nejakú športovú školu, kde ten jeho no. talent budú ďalej rozvíjať, alebo vedia, že je dobrý v matematike, lebo doma, neviem, počíta fazule a podobne. Čiže asi aj toto je taký rozhodujúci fakt aby tí rodičia boli tam naozaj vtiahnutí do toho výberu. Presne, presne. Ale ono to nepotrebuje ani to, aby že všetci rodičia sú superaktívni a všetci rodičia sa snažia nájsť tú najlepšiu školu a tam stačí nejaká keby, povedzme, menšina alebo nejaká kritická masa, ktorá sa o to bude extrémne zaujímať a ona vytvorí ten tlak a následne tie školy sa budú, budú musieť zlepšovať. Takže dopadne to všetko dobré. Tak sme sa dostali od miest až k celkovej reforme školstva, ale tak to asi. Tak to má byť, tak a... to má byť. Hej, hej, hej. Tak to a... vyzerá, keď pracujú mozgy. <laughs> Dobre, tak ukončíme uh, túto, túto, sekciu. Snať zase v učiteľoch si nejakú chvíľu nepovieme. Alebo zase sme sa bavili o mzdách, my sa vždy bavíme o mzdách. A to a vždy, vždy sme na tej zlej strane, že nedoprajeme. Nedoprajeme, ale, ale no. to musím zopakovať, ja by som chcel, aby všetci mali vyššie platy, aj učiteľi, aj my, aj úplne všetci ľudia na celom Slovensku. A nie sa to robiť tak úplne jednoducho, že teraz si tu napíšeme že dokumen, do dokumentu, že jednu miliardu dáme im a tá jedna miliarda potom bude chýbať na neviem, poplatníkom. Takže miliardu ušetríme, aspoň teoreticky, a vidíme sa, počujeme sa zase na budúce. Čau. Čaute.